To je strašné. Všetci sa idete kúpať? Hej. Spôjde všetci ste tu, hej? Hej. Taký otázku na hlavu. Ty mne považovať nič. Ja mám taký otázku na hlavu. Ešte asi ti áno. Ja mám otáznik nad hlavou furt. Ja ti korom. Veď môžeme No ne. keď zafotia. One, nedosajem pokutu alebo rovno basu za tú fľašu na verejnosti. Joj, koľko by Tiebe? na zrčení. Tebe? Tebe ide. Ja, má taký bazén. To by tu museli každého buzerovať. Ale tie fľaši to sme aj pili, či sme tam pluli? Tam je viac ako to sme zobrali. No a ja sa chcem napiť. Tak vypni ten mobil. Ja si ho zoberiem do vesky. A to je zakázané Chorvátsko sa pretrčať. Už je vyhostený z krajiny.